keď sa vidím za kandlem, som so sebou spokojný. Pipinka, 10 hodín. Marino, ja som taká šťastná, že sa už na mňa nehnevá. Ali, a teraz si pripijeme na môjho kovboja. Neprepáč. Čo je to, šampanské? No, nie, Alinko, toto sú vitamíny. Ide jeseň, chrípka. Musím sa postarať o svojho kovboja. A teraz sa tvoj kovboj postará o teba. Normálne 7 statočných v jednej osobe. To je fantastické. Tá energia funguje. Áno, konečne. Víš, ja som transformer. Cez deň som obyčajný človek. Ale v noci sa vďaka magickej energii mením na Zora Pomstiteľa. Jedno lono nezostane predo mnou suché. Zora, ja som bola zlá, veľmi zlá. Pomsti sa mi.